V úvode je podtext, čo vám adventisti o Ellen Whiteovej nepovedia. Dôvod, prečo to nepovedia, je ten, že väčšina z nich to nevie, tak dobre sa to podarilo v cirkvi utajiť. Sám som sa to nedozvedel celých 29 rokov. Preto chcem v tomto videu zdieľať informácie, ktoré sa aj dnešní adventisti v cirkvi nedozvedia. Adventizmus dnes predkladá svojim či už súčasným členom alebo kandidátom skôr ilúziu o Ellen Whiteovej, na základe ktorej je Ellen Whiteová predstavovaná ako Božia prorokyňa. Keď som podľa rady písma 1. listu Jána 4.1 neverte každému duchu, ale skúšajte duchov, či sú z Boha, pretože mnohí falošní proroci vyšli do sveta, začal preverovať proroctva Ellen Whiteovej, natrafil som v raných spisoch na výroky z jej nesplnených proroctiev. Tieto viackrát predpovedali príchod Ježiša Krista počas jej života. Vtedy som ešte nevedel, že tieto výroky sú súčasťou najkontroverznejšieho a najheretickejšieho učenia adventizmu. Hľadal som o nich informácie a zistil som, že najlepšie tieto udalosti zdokumentoval D.M. Conrad vo svojej knihe Život Ellen Whiteovej, prorokyne adventistov 7. dňa, jej nepravdivé tvrdenia vyvrátené. Uvedené zdokumentované skutočnosti nie sú jeho tvrdeniami, ako ich budú chcieť mnohí adventisti spochybniť, ale tvrdeniami samotnej Ellen Whiteovej a jej súčasníkov, ktoré si môže každý overiť v jej spisoch v archívoch, pretože sú tam dodnes. Aj cez to všetko, že sa ich v minulosti snažili utajiť a dnes sa o nich v cirkvi už nehovorí. Dal som si tú námahu, vyhľadal som ich v archíve, aby som si ich overil. Keďže tieto jej videnia z raných spisov sa nenaplnili, museli tieto výroky a proroctva utajiť, aby ju ako proroka neskompromitovali a tým aj celý adventizmus. Tieto fakty usvedčujú Ellen Whiteovú aj niektorých z adventistov z podvodu, na ktorom vyrástol adventizmus a dodnes na týchto Whiteovej v úvodzovkách základoch stojí nebiblické učenie adventizmu. Uvádzam ich z jeho knihy tak, ako ich tento 28-ročný člen cirkvi, kazateľ, zakladateľ zborov, učiteľ teológie, člen generálnej konferencie, predseda adventistov, ktorý poznal Whiteových osobne a jeden z najschopnejších mužov ranného adventizmu, predkladá v 7. kapitole s názvom Zatvorené dvere. D.M. Conrad, Zatvorené dvere alebo koniec skúšobnej doby pre hriešnikov 22. oktobra 1844. Vyššie uvedený názov odkazuje na teóriu, ktorú zastávali a učili všetci adventisti 7. dňa až do jesene roku 1851. V neskorších rokoch ju postupne upravili a nakoniec ju opustili úplne. Dnes popierajú, že by ju vôbec kedy učili. Tomu sa však budeme venovať neskôr. Všetci ich vedúci predstavitelia túto nebiblickú teóriu obhajovali tými najjasnejšími, celkom nespochybniteľnými slovami až do uvedenej doby. Pani Whiteová v tej dobe zastávala vo svojich videniach jedno zjavenie za druhým, čím túto teóriu potvrdzovala. Neskôr boli donútení buď odmietnúť jej nárok na inšpirovanosť, alebo poprieť, že vôbec kedy takúto teóriu učila. Vec je jasná, tu sú fakty. Všetci vedúci adventistov 7. dňa z ranného obdobia boli zapojení do milerického hnutia. V roku 1844 sadili všetko na tvrdenie, že koniec sveta príde 22. októbra 1844. Samozrejme, že obdobie skúšky by bolo vtedy bývalo skončilo. Na tento čas aplikovali podobenstvo o 10 panách, zaznamenané v Matúšovi 25:1-13. Ježiš tesne predtým, než vyrozprával toto podobenstvo, varoval svojich učeníkov, že druhý príchod príde náhle, vo chvíli, ktorú nikto nečaká. Na podporu svojho učenia vyrozprával podobenstvo.
10 panien sa vydalo na stretnutie so ženichom. Pretože sa oneskoril dlhšie, ako očakávali, všetky pospali. Keď prišiel, len 5 z nich bolo pripravených ísť s ním na svadbu. Tie vstúpili a dvere boli zavreté v úvodzovkách. Neskôr prišlo aj ostatných 5, klopali na dvere, ale už bolo príliš neskoro na to, aby mohli vojsť. Zmysel pochopíme ľahko. Keď príde Kristus, všetci, kto sú pripravení, budú zachránení. Ostatok nebude vpustený dovnútra a bude zatratený, pretože doba skúšky sa skončila. Všetci hraní adventisti v čele s Millerom vykladali toto podobenstvo týmto spôsobom. A bol to správny spôsob. Keď nimi stanovený čas uplynul, úplne ich to omráčilo. Stále trvali na tom, že ich posolstvo bolo správne, že doba triebenia skončila. Stále dúfali, že Pán príde a očakávali ho každým dňom. Skončili s napomínaním hriešnikov a prestali sa za ne modliť a vyhlásili: Dvere boli zatvorené. Tu sa nachádza pôvod teórie v úvodzovkách zatvorených dverí. V tej dobe sa ešte neodkazovali na žiadnu svätyňu, či už pozemskú alebo nebeskú. O takúto aplikáciu sa pokúsili až neskôr. K otázke svätyne nemali žiadne v úvodzovkách svetlo ešte niekoľko rokov potom, čo kázali v úvodzovkách zatvorené dvere. Trvalo to najmenej 5 rokov, v zátvorke v roku 1849, než adventisti 7. dňa vynašli teóriu otvorených dverí zo zjavenia 3, 7 až 8. Nové stanovisko vyhlásila pani Whitová sama. Hovorí: Pohľad na otvorené a zatvorené dvere zo stránok 34-37 sme dostali v roku 1849. Aplikácia zjavenia 3, 7 až 8 na nebeskú svätyňu a Kristovú službu bola pre mňa úplne nová. Nikdy som nepočula, že by niekto takúto myšlienku propagoval. Dodatok k skúsenostiam a videniam, strana 2. Takže ona sama, spoločne s ostatnými, po dobu 5 rokov učila teóriu zatvorených dverí bez akejkoľvek zmienky o otvorených dveriach. Dnes adventisti tvrdia, že už od začiatku učili ako zatvoreným, tak otvoreným dveriam spoločne. Takto brat Butler komentuje zjavenie 3, 7 až 8. Boli tu zatvorené a otvorené dvere. Odpoveď Cartwrightovi, strana 100. Tvrdí, že učili oboje spoločne už od začiatku v roku 1844. Prehlásenie pani Whitovej, citované vyššie, usvedčuje jeho vyjadrenie z nepravdivosti. Máme tu jeden dôležitý fakt. Od roku 1844 sa po dobu ďalších viac ako 7 rokov v článkoch z pera adventistov 7. dňa z tej doby stále znovu a znovu objavoval výraz zatvorené dvere. V článkoch pani Whitovej a bratov Whitea, Holta, Arnolda, Batesa a ďalších. Zatvorené dvere sa stali základom ich argumentácie. Jednalo sa o tak dôležitú tému, že adventisti dostali prezývku zatvárači dverí. To viedlo k ich odsúdeniu Williamom Millerom a ostatnými adventistami. Ale potom, čo bola teória zatvorených dverí opustená, začal sa výraz zatvorené dvere z ich terminológie postupne vytrácať, takže dnes už
Dlhé roky v adventistických článkoch a publikáciách sa neobjavuje. Tento fakt sám o sebe potvrdzuje, že svoju teóriu zatvorených dverí, ktorú zo začiatku zastávali a ktorú pani Whitová s takou silou presadzovala, opustili. Adventisti 7. dňa na začiatku prijali teóriu o svätyni, aby dokázali, že dvere milosti boli zatvorené v roku 1844, čo bola teória, ktorú v tej dobe zastávala pani Whitová a všetci ostatní adventisti 7. dňa. Tu je dôkaz tejto skutočnosti. Napísané v Ann Arbor, Michigan 1. decembra 1887. Brat D.M. Canright. Dodržoval som 7. deň, takmer rok, zhruba v roku 1848. V roku 1846 som vysvetlil myšlienku svätyne v článku, ktorý vyšiel v špeciálnom dvojčísle periodika Daystar, Cincinnati, Ohio. Predmetom článku bolo podporiť teóriu, že dvere milosti boli zatvorené, čo bola teória, ktorú som ja a takmer všetci adventisti, ktorí prijali názory Williama Millera, zastávali v rokoch 1844 až 1848. Áno, viem, že len Harmonová, teraz pani Whitová, v tej dobe zastávala teóriu zatvorených dverí. S pozdravom, O.R.L. Crozier. Teraz si vypočujme pani Whitovú. Topsham, Maine, 21. apríl 1847. Pán mi vo videní ukázal, a to už pred viac ako rokom, že brat Crozier má pravdivé svetlo ohľadne očisťovania vo svätyni a tak ďalej. A že bolo jeho vôľou, aby brat C spísal svoj názor, ktorý nám poskytol v Daystar špeciálne vydanie 7. februára 1846. Mám od pána plné poverenie doporučiť toto špeciálne vydanie každému veriacemu. Pôvod a predmet učenia o svätyni je nasledujúci. Nejakú dobu potom, čo uplynul rok 1844, zastávali všetci adventisti, aj každá ich odnož pod vedením Williama Millera myšlienku, že skúšobná lehota pre hriešnikov skončila. Miller hovorí: svoju prácu varovať hriešnikov a pokúsiť sa prebudiť formálnu cirkev sme dokončili. Boh vo svojej prozreteľnosti uzavrel dvere, môžeme sa iba navzájom povzbudzovať k tomu, aby sme zostali trpezliví. Advent Herald, 11. december 1844. Na inom mieste hovorí: zdroj Voice of Truth, 19. február 1845. Od tej doby som nevidel žiadne úprimné obrátenie. Miller ponúkol hlavnú myšlienku, s ktorou všetci súhlasili. Ale potom, spolu so všetkými vedúcimi adventistami, veľmi rýchlo od tejto teórie upustil a od tej doby sa už vždy stával proti nej. Brat Butler v Review and Herald 3. marca 1885 hovorí: v priebehu času prevládol medzi najhorlivejšími veriacimi pocit, že ich práca pre svet už bola dokončená. Nemôže byť žiadnych pochyb o tom, že v dobe trvajúcej niekoľko mesiacov po stanovenom čase bolo všeobecným mienením, že ich práca varovať svet skončila. Ich bremeno bolo preč. Mysleli si, že ich práca je už na konci. Áno, to je presne to, čomu verili. Skúšobná doba skončila. Dokonca aj Butler je nútený to priznať. Brat White tiež pripúšťa, že je to pravda. Hovorí, citát: a chýba svetlo v spojitosti so zatvorenými
a otvorenými dvermi nebeskej svätyne, čitateľ nevidí mnoho možností, ako by sa mohli tí, ktorí sa pevne držali svojej adventnej skúsenosti, ako je popísaná v podobenstve o 10 panách v zátvorke Matúš 25:1 až 12, vyhnúť záveru, že skúšobná doba pre hriešnikov skončila. Zdroj Life Sketches, strana 121. Ovšem, adventisti dostali svetlo, či už sa to týka svätyne alebo otvorených dverí, až dlhé roky po roku 1844. V podstate sa tým priznávajú k tomu, že verili, že skúšobná doba pre hriešnikov skončila a že tomu verili po dobu niekoľko rokov. Pani Whitová tiež pridáva svoje už uvedené svedectvo. Po uplynutí očakávanej doby v roku 1844 adventisti stále verili, že Spasiteľ skoro príde. Verili, že Kristova služba ako ľudského prostredníka pred Bohom skončila. Veľký spor vekov, vydanie z roku 1844, strana 268. Na základe priznania, nachádzajúce sa vo jej vlastných spisoch, je na slnko jasnejšie, že po určitú dobu po roku 1844 adventisti 7. dňa verili, že skúšobná doba skončila. Brat Joseph Pates a jeho veľký vplyv na brata Whitea a jeho manželku. Brat Joseph Pates, pôvodom z New Bedford, Massachusetts, bol jedným z najhorlivejších spolupracovníkov Williama Millera a ostatných adventistov v dobe kázania o roku 1844. Uvádza sa o ňom, že v tejto práci utratil $15,000 celý svoj majetok. Bol adventistami vysoko oceňovaný a mal na nich veľký vplyv. Bol to muž s pomerne dobrým vzdelaním, plný síl a s rozumnými názormi. Bratra Whitea a jeho manželku stretol na jeseň roku 1846. V tej dobe mal 54 rokov a nachádzal sa na vrcholu svojho života a vplyvu. Pani Whitová bola vtedy len slabá, nevzdelaná a neznáma, ktorú poznalo len niekoľko málo ľudí bez akéhokoľvek vplyvu na adventistov. Brat White bol mladík vo veku 26 rokov s obmedzeným vzdelaním. Hnutia, v ktorom sa zvestoval rok 1844, sa zúčastnil len obmedzene, takže medzi adventistami získal len minimálny vplyv. Spoločne so svojou ženou boli absolútne chudobní, nemali ani peny. Ellen Whitová mala videnia, v úvodzovkách, ktoré boli všeobecne považované za výsledok jej chatrného zdravia. Bates skoro potom, čo sa s nimi zoznámil, potvrdil božský pôvod týchto videní a podporil ich všetkou silou svojho vplyvu. Pre brata Whitea a jeho manželku to znamenalo úžasné zlepšenie postavenia. V ich životoch došlo k zásadnému obratu. Preto ochotne prijali všetky Batesové teórie, sobotu, jej začiatok o 18. hodine a jeho argument, že deň zmierenia bude trvať 7 rokov od roku 1844 a skončí sa na jeseň v roku 1851. Spoločne s Whitovými a ostatnými pevne zastával teóriu, že skúšobná doba pre svet skončila 22. októbra 1844. Časopis Slovo malému stádu bol publikovaný bratom Whiteom v roku 1847. To, že v tej dobe veril,
že skúšobná doba pre hriešnikov skončila v roku 1844, je dokázané jeho slovami na strane 2, kde hovorí: Od svojho nanebovzatia až do zatvorení dverí milosti v októbri 1844 stál Ježiš s doširoka otvorenými pažami lásky a milosti. Bol ochotný prijať a hájiť prípad každého hriešnika, ktorý skrze neho prichádza k Bohu. 10. dňa 7. mesiaca roku 1844 prešiel do svätyne svätých, kde od tej doby slúži ako milosrdný najvyšší kňaz Božieho domu. Podľa môjho názoru sú tieto slová proroctvom, ktoré bolo naplnené v dobe od októbra 1844. Keď teda videl, že nie je žiadneho muža, až úžasol, že nie je žiadneho prostredníka. Izaiáš 59, 14 až 16. Všimnite si, že po roku 1844 bol hriešnik ponechaný bez prostredníka. Na strane 21 tohoto malého dielka je nasledujúce vyjadrenie brata Batesa. Od ukončenia našej práce pre svet v októbri 1844 ich práca pre svet skončila práve tu, pretože už nebol žiadny prostredník. V rovnakom diele medzi dvoma vyššie uvedenými citátmi je nasledujúce vyjadrenie z videnia pani Whiteovej. Dostať sa znovu na správnu cestu a ísť do mesta bolo pre nich, neverných adventistov, rovnako nemožné, ako pre celý skazený svet, ktorý Boh zavrhol. Pozorne si všimnite, ako spolu všetky predchádzajúce citáty súhlasia. Po októbri roku 1844 už hriešnici nemajú žiadneho prostredníka. Naša práca pre svet skončila v roku 1844. Všetok skazený svet je zavrhnutý Bohom. Všetci traja hovoria tak jasne, že už nie je treba dodať ani slovo naviac. V roku 1850 publikoval Bates pojednanie o svätyni. Na strane 9 píše: Doba 23 storočí je na konci. Skončila na jeseň v roku 1844. V tejto chvíli skončila jeho zmierujúca a prostrednícka služba pre celý svet. Dvere sú zatvorené. Štúdium tohto pojednania ukazuje, že Bates zastával teóriu, že deň zmierenia vo svätyni v nebi začal 22. oktobra 1844, bude trvať 7 rokov a samozrejme skončí v októbri 1851. Počas posledných 6 mesiacov dôjde k zhromaždeniu veriacich. To vše dokladal z dňa zmierenia popísaného v 3. Mojžišovej 16. kapitole. Jeho argumenty boli iba domnienkami bez akýchkoľvek dôkazov, ale jemu stačili. Brat White a pani Whiteová toľko potrebovali jeho vplyv a okrem toho mali toľko dôvery v jeho znalosti a schopnosti, že ochotne prebrali jeho názory a písali všetko v súlade s tým, čo učil. Toto sú slova bratra Batesa o zmienených 7 rokoch. Pevne verím, že 7 krvavých škorón na zlatom oltári a pred zľutovnicou predstavujú dĺžku trvania súdu nad živými veriacimi vo svätyni, pričom počas tejto doby budú prežívať utrpenie po celých 7 rokov. Boh ich svojím hlasom oslobodí, lebo je to krv, ktorá zmieruje dušu. Levitikus 17.11. Číslo 7 ukončí deň zmierenia. Myslím, že posledných 6 mesiacov z tohto času bude Ježiš na bielom oblaku zhromažďovať k žatve svojim kosákom. Opäť, to sa odohráva v dobe, kedy sú dvere zatvorené, na konci obdobia 2300 večerov a rán, rokov. Dni pohanov sa skončili. Ozeáš
5, 6, 7. Pôjdu hľadať Hospodina svojim stádom drobného dobytka a svojim stádom hoviat, ale nenajdu. Vzdialil sa od nich. Teraz ich požere novmesiac aj s ich podielom zeme. Tu sa teda jasne ukazuje, že sa to odohráva potom, čo sa zatvorili dvere a Ježiš odišiel alebo vošiel do svätyne svätých. A opäť hovorí, po skončení zmierenia vyjde z chrámu 7 anjelov so 7 poslednými ranami. Verše 5 a 6. Takto je v Zjavení 14, 9 až 13 vyznačené trvanie 3. anjelského posolstva. Všimnite si, že časy pohanov skončili na konci obdobia 2300 večerov a rán. V roku 1844 teda skončila ich skúšobná doba. Potom nastal deň zmierenia a 7 posledných rokov. Tak dlho malo trvať posolstvo 3. anjela 7 rokov. To bola teória Josepha Batesa. Ježiš začal službu vykúpenia 22. oktobra 1844. Tá mala pokračovať 7 rokov a samozrejme skončiť v októbri 1851. Posledných 7 mesiacov od mája do októbra mali byť zhromažďovaní veriaci. Zo spisov pani Whitovej z tej doby je zrejmé, že túto teóriu prijala a plne v ňu verila. Toto je videnie, ktoré dostala v roku 1850, zhruba 1 rok predtým, než skončilo obdobie 7 rokov. Niektorí kladú príchod Pána do príliš vzdialenej budúcnosti. Uplynulo obdobie o niekoľko rokov dlhšie, ako očakávali, a preto si myslia, že to môže trvať ešte niekoľko rokov. Videla som, že čas, ktorý mal Ježiš stráviť vo svätyni svätých, sa takmer končí a že tento čas bude len krátky. Uvedený citát je z Early Writings prvých videní, strana 58. Ježiš vstúpil do svätyne svätých, ako sa prehlasovalo 22. októbra 1844. V septembri 1850 tam bol 6 rokov. V tej dobe prehlásila, že videla, že doba, kedy bude Ježiš vo svätyni, je takmer na konci. Všimnite si, ako presne toto prehlásenie súhlasí s Batesovou teóriou, publikovanou v rovnakom roku 1850. Títo dvaja pracovali spoločne. Každý z nich vedel, čo si myslí ten druhý. Čo sa týka doby, po ktorú sa má Ježiš nachádzať vo svätyni svätých, obaja sa vyjadrovali rovnako. Bates povedal, že skončí za 7 rokov v roku 1851. Alebo iba rok potom, čo o tom písal. Ona v roku 1850 napísala, že doba Kristovej služby vo svätyni svätých je takmer na konci. Tak by tomu bolo, keby teória, ktorú Bates presadzoval, bola správna. Jasne je vidieť, ako sa nechala Batesom slepo viesť. To, čo videla, nebolo niečo, čo jej zjavil Boh, ale to, čo učil Bates. Čas ukázal, že jej videnie boli nesprávne. V roku 1850, kedy o tom napísala, bol Ježiš vo svätyni podľa adventistického učenia iba 6 rokov, cez to všetko videla, že jeho čas vo svätyni je takmer na konci. Ale miesto toho, aby k tomu prišlo, uplynulo už takmer 70 dlhých rokov, a podľa učenia adventistov 7. dňa sa Ježiš stále nachádza vo svätyni svätých v nebi a skúšobná doba pre hriešnikov sa ešte stále neskončila. Kniha bola napísaná v roku 1919. Každý poctivý človek ochotne uzná pochybenie tohto v úvodzovkách videnia. Ale máme tu ešte horšie videnie,
zapísané 27. júna 1850. Anjel, ktorý ma sprevádzal, mi povedal: čas je takmer na konci. Pripravte sa, pripravte sa, pripravte sa. O niečo ďalej píše: niektorí z nás mali čas spoznať pravdu a postupovať krok za krokom, pričom každý krok, ktorý sme urobili, nás posilňoval pre ďalší. Teraz však čas takmer vypršal. A to, čo sme sa my museli učiť roky, sa iní budú musieť naučiť za niekoľko mesiacov. Hrané spisy, strana 64 a 67. V septembri 1850 skrátila čas na niekoľko mesiacov. Doba je takmer na konci. A tak ďalej. Všimnime si, ako sa jasne spoliehala na 7 Batesových rokov. Keby bol mal pravdu, už by to trvalo len niekoľko málo mesiacov. Je zrejmé, že oklamaná žena úprimne verila Batesovým myšlienkam a výkladom, inak by sa nikdy neodvážila vo svojich správach o úvodzovkách videniach písať s takouto autoritou. Fakt, že už uplynulo takmer 70 rokov, jasne preukázal, že jej tzv. Videnia nie sú správy od Boha, ale halucinácie podráždenej mysle a výsledok stavu jej nervov. Nikdy jej žiadny svätý anjel nepovedal to, čo tvrdila, že jej povedal. Inak by jej totiž povedal pravdu. Štúdiom tejto témy sa objasní fakt, že jej v úvodzovkách videnia boli jednoducho výtvorom jej vlastnej mysle, reflektujúcej názory ľudí, ktorí ju obklopovali. Slečna Sarah Harmonová, staršia sestra pani Whiteovej, v liste, ktorý napísala v Brookfieldu v New Yorku pani Lawrence 29. až 30. júla 1850 hovorí: verím, že toto je posledná zima, ktorú zažijeme predtým, než Ježiš, náš najvyšší kňaz, príde. Ach, žijme pre Boha a s vierou sa mu zasveďme. Toto je ďalší dôkaz toho, že adventisti 7. dňa určili čas Kristovho príchodu na rok 1851. Podnadpis: prví adventisti učili zatvorené dvere. Teraz prinesieme dôkaz z iného dôležitého zdroja ranného učenia adventistov, menovite z časopisu Present Truth, prítomná pravda, publikovaného bratom Whiteom v roku 1849 a 1850. V tejto publikácii niekoľko vedúcich mužov vyjadrilo svoje názory na teóriu zatvorených dverí, tak, ako ju zastávali všetci adventisti 7. dňa tej doby. Najprv budeme citovať bratra Holta z časopisu Prítomná pravda, december 1849, strana 47. Hovorí: mnohí nám ukážu na niekoho, kto sa vraj obrátil, ako na dôkaz toho, že dvere nie sú zatvorené. Tým sa snažia získať potvrdenie svojich osobných názorov z Božieho slova. Všimnime si jeho argumentu. Ak sa niekto od októbra 1844 skutočne obrátil, mohlo by to potvrdiť, že dvere neboli zatvorené. A preto zatvorené dvere znamenajú, že po roku 1844 nemohlo dôjsť k žiadnemu skutočnému obráteniu. To bolo vydané a schválené Whiteovými zhruba v roku 1849, kedy 5 rokov po roku 1844. Ako to zodpovedá myšlienke, že sestra Whiteová počas týchto 5 rokov horlivo pracovala na záchrane hriešnikov? Ako sa prehlasovalo? Prečo Holtovi neodporovala tým, že poukáže na hriešnikov, ktorých sama počas tejto
5-ročnej doby obrátila? Vysvetlia to adventisti? V rovnakej publikácii, strana 41, rovnaký mesiac, 16. decembra 1849, sa nachádza článok brata Davida Arnolda na 6 stránkach nazvaný Vysvetlenie zatvorených dverí. Ten by mal určite vysvetliť, čo bolo myslené zatvorenými dverami. Základ argumentácie je takýto, že po roku 1844 bol Kristus prostredníkom iba pre veriacich a pretože dvere boli zatvorené, nedošlo a ani nemohlo od tej doby dôjsť k žiadnemu skutočnému obráteniu hriešnika. Tu je niekoľko ďalších riadkov. Citát. Takzvané obrátenia, ku ktorým došlo prostredníctvom rôznych siekt, sa používajú ako jasný dôkaz toho, že dvere nie sú zatvorené. Zažili sme jasné naplnenie proroctva, ktoré nám ukázalo, že dvere boli v minulosti zatvorené a tieto skúsenosti sa nemôžu vzdať len kvôli názorom, fantáziám a pocitom ľudí, založeným na ľudskej náklonnosti a poverčivej úcte k postojom získaným v detstve. Títo tzv. Konvertiti duchovne nikdy neprevýšia nízky štandard odpadnutých siekt. Z tohoto dôvodu sú obrátení k náboženstvu týchto rozličných siekt, nie k Bohu. Koniec citátu. Autor tu argumentuje úplne rovnakým spôsobom ako Holt, že skutočné obrátenie by preukázalo, že dvere nie sú zatvorené od roku 1844, však k žiadnemu takémuto obráteniu nedošlo. Takýto je argument. Všetky tzv. Obrátenia boli falošné. Znovu sa pýtame, prečo neukázala sestra Whitová na svojich obrátených a tento argument nevyvrátila? Prečo nie? Pretože nemala nikoho. Nepracovala pre nikoho. Neverila, že by bolo možné kohokoľvek obrátiť. Súhlasila s Holtom aj Arnoldom. Pamätajme, obidva články boli publikované v písomnosti jej manžela, ktorý ich tiež editoval. Teraz si vypočujme príspevok bratra Whitea k otázke zatvorených dverí. V májovom vydaní Present Truth z 1850 má článok o rozsahu 8 odstavcov na téma Svetiňa, 2300 večerov a rán a zatvorené dvere. Článku o takomto rozsahu by mal byť schopný veľmi dobre vysvetliť svoje postoje. A skutočne vysvetlil. Používa každý dostupný argument k tomu, aby dokázal, že dvere milosti boli zatvorené v roku 1844 a preto od tejto doby hriešnici nemajú žiadneho prostredníka, žiadnu milosť. Hovorí, citát. Myslím, že jasne uvidíme, že dvere nemohli byť zatvorené inokedy než v roku 1844. Keď sme sa dostali k tomuto časovému medzníku, všetok náš súcit, námaha a modlitby pre hriešnikov a za hriešnikov ustali. Názory aj svedectva boli také, že naša práca pre svet už navždy skončila. Dôvod, prečo živé ratolesti ucítili, že ich práca je na konci, bol ten, že obdobie 2300 dní bolo na konci a nastal čas, kedy Ježiš zatvorí dvere svätyne a prejde do svätyne svätých, aby prijal kráľovstvo a očistil svätyňu. Tento čas, kedy verný služobník rozdáva chlieb v úvodzovkách domu v zátvorke nie neveriacemu svetu a zažíva odpor zo strany svojho služobníka, naplňujú sa adventné dejiny naznačené podobenstvom a došlo ku zatvoreniu dverí. Je stále milosrdný ku svojim verným a vždy bude a Ježiš je stále ich obhajcom a kňazom. Ale v ten okamih,
Keď Ježiš v roku 1844 prešiel z prednej časti svätyne a zavrel dvere, bol hriešnik, ku ktorému Ježiš vzťahoval svoje paže po celý deň a ktorý zavrhol ponuku záchrany, ponechaný bez obhajcu. Samozvané cirkvi, ktoré odmietli pravdu, boli tiež odmietnuté, poblúznené slepotou a teraz so svojím dobytkom idú a hľadajú Pána, ako by to bol stále obhajca hriešnikov. Ale prorok hovorí v zátvorke Ozeáš 5, 6, 7, ale nenájdu ho. Unikol im. Zachovali sa voči Hospodinovi vierolomne, splodili cudzích synov. Koniec citátu. Tu je jasné, že brat White používa rovnaké argumenty ako Holt a Arnold. Ježiš je obhajca spravodlivých, ale nie hriešnikov. Dvere sú hriešnikom uzatvorené. Všimnite si, že cituje Ozeáša 5, 6, 7, aby svoje tvrdenie dokázal. V dobe, kedy verili v zatvorené dvere, to bol práve tento text, ktorý používali neustále znovu a znovu. Skoro vidíme, že pani Whiteová ho používa rovnakým spôsobom. Teraz sa dostávame priamo k tomu, čo učila pani Whiteová vo svojich videniach a zjaveniach k tejto téme. Hovorí, že k nej prišiel anjel priamo z neba a keď s ňou hovoril, povedal jej, ako to všetko bolo. Svoje v úvodzovkách videnia spísala v rovnakom časopise, v ktorom sa objavili články napísané Holtom, Arnoldom a jej manželom. Bola s nimi spojená v rovnakej práci, hovorila s nimi, počula ich kázania, v ktorých prednášali svoje myšlienky, čítala ich články a tak ďalej. Keď jej manžel ten malý časopis Present Truth priniesol domov, položili všetky výtlačky na podlahu medzi seba a modlili sa nad nimi. Vo svedectvách pre cirkev, zväzok 1, strana 88, pani Whiteová píše, citát, približne v rovnakej dobe sme začali publikovať malý časopis nazvaný Prítomná pravda. Vždy predtým, než sme výtlačky pripravili na odoslanie poštou, rozložili sme ich pred Pánom a modlili sme sa nad nimi. Koniec citátu. Ona sama mala články v mnohých z týchto malých časopisov hneď vedľa ostatných. Je isté, že čítala každý článok a bez pochyby vedela, čo ostatní píšu a učia. Určite s týmito článkami súhlasila, inak by sa nad nimi nebola bývala modlila, ako hovorila, že činila. Budeme citovať iba z jedného alebo dvoch jej článkov, aby sme ukázali, že učila rovnaké veci ako ostatní, že pre hriešnikov už po roku 1844 neexistuje žiadna záchrana. Keď otvoríme vydanie číslo 3 z augusta 1849, strana 21-22, objavíme jej tvrdenie, že bola vzatá do svätého mesta. V súvislosti s videním, ktoré tam obdržala, hovorí: bolo mi tam ukázané, že prikázania Božie a svedectvo Ježiša Krista, vzťahujúce sa k zatvoreným dveriam, nie je možné oddeliť. Videla všetko o tom, ako Ježiš v roku 1844 opustil svätyňu a vstúpil do svätyne svätých a tak ďalej. Jej argumenty sa zhodujú s argumentami ostatných bratov. Videla, že moc prejavená ostatnými cirkvami v priebehu oživenia bola iba mocou diabla a nie Božou. A pokračuje slovami. Videla som, ako sa množia a šíria tajomné znamenia a zázraky a falošné reformácie. Reformácie, ktoré som videla, neboli reformáciami od omylu k pravde, ale od zlého k horšiemu. Tí, ktorí vyznávali, že zmenili svoje srdce, sa len zahaľovali do náboženského rúcha,
ktoré zakrývalo neprávo skazeného srdca. Zdalo sa, že niektorí sa skutočne obrátili, aby oklamali Boží ľud, ale keby bolo možné vidieť ich srdcia, boli by rovnako čierne ako predtým. Anjel, ktorý ma sprevádzal, ma nabádal, aby som hľadala úsilie, ktoré ľudia predtým vynaložili na záchranu hriešnikov. Nemohla som ho nájsť, pretože čas na ich záchranu už uplynul. Nemohlo to byť povedané jasnejšie. Otázka je celkom vyriešená tým, že jej zápisy presne súhlasia so všetkým, čo vzišlo z pera ostatných bratov v rovnakom časopise, to jest, že od roku 1844 neprišlo k žiadnemu skutočnému obráteniu. Hovoria to všetci, sestra Whiteová aj ostatní. Starostlivo si všimnite jej vyjadrenie. Niektorí vyzerali, že sa naozaj obrátili, aby podviedli Boží ľud. Ako by ich mohlo očividne skutočné obrátenie podviesť? Jedine tým, že by ich zviedlo k viere, že dvere milosti neboli zatvorené a pre hriešnikov je stále ešte záchrana, zatiaľ čo anjel hore v nebi jej povedal, že v úvodzovkách čas pre ich záchranu uplynul. Je bolestivé čítať vyhýbavé, malicherné a nepravdivé prehlásenia, urobené jej obrancami, ktorí chcú obísť jednoduchý význam tejto pasáže. Niekoľko málo ďalších rokov svojou tvrdou realitou primelo sestru Whiteovú a jej nasledovníkov zabudnúť na učenie o v úvodzovkách zatvorených dveriach a o žiadnej spáse pre hriešnikov. Nikto z nich dnes tejto náuke neverí. Je to nezvratný dôkaz toho, že jej zjavenia neboli od Boha, ale mala svoj nespoľahlivý pôvod v autosugestii a nenormálnom stave jej mysli. Žiadny svätý anjel by jej nikdy nepovedal to, čo vykreslila, pretože žiadna takáto bytosť by jej nikdy nepovedala niečo, čo by čas preveril ako nepravdivé. Jej prehlásenie vyvracia tvrdenie nebeských bytostí. Jej tzv. Zjavenie bol jednoducho výplod jej vlastnej mysle, odrážajúci učenie ľudí, ktorí ju obklopovali. Pokračovanie bude v druhej časti.